Dnes si ukážeme jednoizbový byt na Vinohradoch. Priatelia, račte vstúpiť. Byt pozostáva z takejto menšej predsienky, rovno kuchynka, čo je super, že je samostatná. Takto izba, tu si ukážeme o chvíľu, obrovská vstupná chodba, kde sa nám zmestilo zrkadlo. Ahojte, váš obľúbený realiťák, skriňa, kúpeľňa s toaletou. Geniálne na tom je, že tu máte vaňu, čo je absolútne perfektná vec. Teraz už prejdeme k tej obytnej časti, takže takto pekne jedna veľká priestranná izba. Ja som to vyrátával, posuniete si gauč, tam sa vám zmestí 1,40 m, posteľ, alebo to môžete mať ako teraz majú majitelia, rozťahovací gauč. A ďalšia fantastická vec jednoizbáku je to, že tu máte takýto krásny balkónik a takto výhľad. Tu hore máte rovno Karpaty. Takže priatelia, ak hľadáte jednoizbový byt na bývanie, či už ako investíciu, neváhajte, kontaktujte ma a nezabudnite chcemebývať.sk.